odpadla. Je to tu úžasné, úplne ako z filmu. Do Central Parku. Sme v New Yorku. Neverím, že to môžem povedať, že sme sa sem dostali, trošku sme s Lovím ochoreli, takže sa ospravedlňujem za môj hlas, ale keď sme bukovali tento hotel, tak som ani len v najkrajšom sne netušila, že toto bude jeho výhľad. No proste, ja som odpadla. Akože, my sme bukovali ten hotel tak, že sme potrebovali, aby bol čistý, aby mal dobré recenzie, čo nemali skoro žiadne hotely tuto v New Yorku. A ja som fakt skoro odpadla, ja som vôbec nevedela, že bude mať takéto okna a takýto výhľad, akože top. Neviem, či vidíte ináč, toto je môj outfit. Trošku som to do New Yorku prehrotila. Takže bude sa aj fotiť, bude sa aj točiť. Danko je na to tu nachystaný. A teším sa, čaká nás tu 5 celých dní a neviem sa dočkať. Dúfam, že nám tu tá choroba trošku neprekazí. Snažíme sa robiť všetko tak, aby sme boli aj Levi v poriadku. Samozrejme, včera sme ležali, ak sme prišli. Okolo 3:00 sme sa dostali do New Yorku, aj sme ležali, spali s Levím. A proste snažili sme sa to fakt hlavne z neho teda vyhnať, ja to prežijem. Ale prvá cesta bude viesť do lekárne, musím si kúpiť nejaké lieky, ktoré môžem, popri tom ako kojím, lebo som na seba nemyslela, pre Levyho tu máme. A potom ideme dnes Central Park, Empire State Building, Rockefeller, no proste, neviem sa dočkať. Katedrála svätého Patrika uprostred mesta. Hneď v prvý deň sme chceli poriadne nasať atmosféru New Yorku a tak sme sa išli prejsť po Fifth Avenue, kde sa nachádzajú všetky svetoznáme obchody a ja som si to namiedla do Skims, kde som si chcela ohmatať tie perfektné materiály, ktoré tam majú a neobyšla som na prázdno, konečne som si niečo kúpila a neviem sa dočkať, ako to budem nosiť. Medzi tým sa Levi zobudil zo svojho malého nepu a išli sme sa spolu naobedovať do tejto brutálnej reštaurácie, ktorú musíte určite navštíviť, keď budete v New Yorku, pretože všetko tam bolo vynikajúce. A keďže sme chceli program prispôsobovať aj Levimu, tak sme sa vybrali do Central Parku, kde sa nachádza aj zoo a pozreli sme si zvieratka, bolo to veľmi príjemné, veľmi milé a majú tam aj ten oblúk z Madagaskaru, takže aj my dospelí sme sa trošku potešili. Inak Levi tu vôbec nechcel nosiť ponožky, čapice, bundy, nič, bola to katastrofa. Ja som si zažila trošku svoj gossip girl moment priamo na Grand Central Terminal, ktorá bola naozaj nádherná a plná ľudí a potom sme sa už vybrali na večeru do tohto skvelého Salon Street Burger, ktorý bol dokonalý. Dnes nám nevyšlo počasie, takže sme sa išli schovať do Níža a Tempotu 11. septembra. Akurát vám začína prehliadka. Čiže sa správne prehliadku. A Levi spinka v nosiči, dneska to trvalo trošku dlhšie. Dali sme si kávu, počkali sme, kým prestane počať, ale moc neprestávalo, takže uvidíme, aký deň nás čaká. Stala sme trošku chorí, ale hádam, to bude lepšie a lepšie. Tak my sme akurát vyšli z múzea, lebo to tam prestal a bolo to fakt dojemné, my sme tu tak samozrejme vedeli, čo sa stalo. Vicky si poplakala? Áno. Tie správy od tých rodín sa tam dali vlastne niektoré vypočuť aj cez telefón, bolo to brutálne. Aj od niektorých, ktorí boli priamo v lietadle a volali svojim rodinám. Bolo to hrozné, akože až keď si človek pozrie, že čo sa vlastne udialo v tom 11. septembra,
tak až potom pochopí, že aké veľké to je pre Ameriku a pre New York a aká to je súčasť tohto mesta. Lebo bežne iba poznáme, že boli tu dvojičky a bol teroristický útok, ale na konci dňa je to naozaj, že Veľká súčasť brutál. histórie a mali to perfektne spracované, naozaj, že brutálne, akože fakt nedalo sa všade natáčať, ale bolo to krásne, určite to stojí za návštevu, čo tu budete a my sme nabití teraz emóciami a Ideme sa nájsť. Ideme sa nájsť. Sme hladní. No, neviem, či ma počujete, ale sme v Joe's Pizza, jednej z najznámejších pizzerí v New Yorku. A dali sme si caprese, pepperoni, samozrejme Levi Papa s nami, pretože on tu nabehol na ich americkú stravu úplne perfektne. Čo teda pre nás nie je úplne výhoda, keďže my jeme zdravo. Ale pizza je vynikajúca. Čo povieš? Brutálne. Naozaj paráda. Fakt super. A chodí som veľa s nami osobností, takže neviem, či to je iba také vyhypené, ale fakt je dobrá. Ako nedá sa to porovnať asi s talianskou pizzou. Asi nie, ale akože je to podobná pizza, ako keď si dáte v Bratislave alebo v Nitre, alebo neviem, kde sme zvyknutí, keď ste vonku a večer sú otvorené tie one piece pizze. Hej, možno preto je Ešte na taká ten dobrá, lebo táto je otvorená do 3 do rána a možno za to všetkým tak chutí, lebo ju pijú, jedia, keď sú napätí. Medzi ľudí, ktorých sme videli na fotkách, tak je tu Bradley Cooper, Jimmy Fallon, Kim Kardashian. a potom tá Dakota Johnson, tá herečka. Viete, čo je to ináč úplne hrozné a vtipné? Že oni tu vôbec, na veľa miestach v metre nemajú výťahy. Takže s kočikmi sa tu proste chuďatka tie matky naťahujú úplne sami hore dole po schodoch. Alebo oteckovia. Alebo oteckovia, samozrejme, ako v našom prípade. Ale si neviem si to predstaviť, že takto by som upadevala ja každý deň hore dole s tým kočikom, akože nechápem, čo robia ženy alebo rodiny, ktoré majú viac detí, alebo vaničkové kočiky, akože to musí byť brutál. Takže teraz to tu silák náš dáva sám a no je to už celkom náročné podľa mňa po tých dňoch, to fakt neviem, ako to dávajú. Ale my sme akurát prišli do štvrtý Soho a tým, že máme zlé počasie, tak sme museli trošku pozmeniť program, lebo pol dňa pršalo a teraz je fakt zima a nechceme byť ešte viac chorí všetci, ako sme. Takže sme si povedali, že ideme do Soha, kde sú teda obchody, je to vyzerá všetko tak nejako pekne, uhladenie a pôjdeme sa asi popozerať, čo tu majú, aby sme v podstate si tie pekné potom nejaké pamiatky alebo stavby nechali na pekné počasie. Značka Aritzia mi vyskakovala, hádam, na všetkých holoch z Ameriky, takže som si povedala, že chcem sa tam ísť pozrieť a chcem vedieť, o čom je ten celý wow efekt. No a stačilo mi vyskúšať si jedny ich nohavice a ja som sa zamilovala a chcela som si kúpiť všetky veci, čo tam mali, a to nehovorím o ich kašmírových svetroch. A dokonca aj Levimu sa tam páčilo. Na toto som sa tešila úplne najviac. Americké potraviny. Ja milujem nakupovať potraviny o mnoho viac ako oblečenie a keď som videla tieto zdravé potraviny, pre Boha, toto by som mohla jesť každý deň, nakupovať tam každý deň a som rada, že sme tam potom nestihli ísť znovu, pretože by som sa tam asi zbláznila. Zobrali sme si na večeru tieto navážené jedlá z teplého bufetu a doma sme si to potom zjedli v posteli a ja to môžem fakt doporučiť všetkými 10. Ideme po celom dní konečne na izbu, neseme si nákup z Whole Foods a večeru. Ukážem vám, čo sme si dali. Jaj! Ale už ma to ponzuvia mi tiež. Dneska bola strašná zima. Jaj, bola. No toto je naša večera. Každý sme si naložili v Whole Foods, čo sme chceli. Ja som si dala mac and cheese, chicken tikka masala, nejaký falafel, kurací šalát, ovocie, šaláty, no proste všeli, čo tam bolo. A Danko si dal také podobné a platili sme asi okolo $50 aj s nápojmi, aj s ginger shotmi.
a s čokoládkou. No ja som sa aj osprchovala po tom celom dni vonku na ulici. Dávame si teraz túto večeru na izbe, dneska sme to vyriešili takto, lebo sme sa necítili úplne najlepšie celý deň a nechcel som nám proste tráviť ešte ďalšie 2 hodiny niekde medzi milión ľuďmi. A Danko práve ochutnal, aký to máš nápoj? Fruit punch Nejaký... z Whole Foods. Z Whole Foods, nejaký zdravý nápoj bez cukru. Ja mám, to je dokonca 0 calories. Ja mám citrónový a on má nejaký ovocný a že vraj to je výborné. No, idem ochutnať toto. Ježiš, čo to je? Mac and cheese. A tie mac and cheese celkom dobré. Nie také, jak iba cestoviny so syrom proste. Človek nechce nič, iba tie zelené fazu. No, takže toto je výborné. Poradili nám to susedia. Pozdravujeme Fortunovcov. Ja mám pocit, že to v New Yorku, alebo proste celkovo v Amerike, nie je úplne možnosť, alebo nie je to také úplne k dostaniu, alebo ako by som to povedala, nejakého zdravého jedla, že fakt musíme hľadať, keď sa chceme zdravo najesť. A na každom rohu je tu proste pizza, burgery, sushi, cestoviny, strašne veľa proste cestovín. A týchto možností je tu fakt veľa a strašne veľa fast foodov a takých tých ich... Dám povedať, že to sú reštaurácie, podľa mňa sú to proste nejaké fast foody. A akože super, že sa viete na zálasnú nájsť, ale akože keď vidím tie kalórie, tak to neviem, či som vlastne spomínala, že oni tu pri každom jedle majú napísané kalórie, čo je na jednej strane úplne super, že si vlastne viete regulovať, kontrolovať, že asi koľko proste kalórií zjete. Na druhej strane proste, keď som videla, že 4 lievance s banánom a s javorovým sirupom majú nejakých 1200 kalórií, čo je skoro môj celodenný príjem. A to mali byť akože iba raňajky. Pardon, smrkám. Tak proste je to katastrofa. Takže Whole Foods, zdravé jedlo, salát, bar s teplým jedlom, všetko fakt čerstvé, výborné a za super cenu. A ešte nám poradili potom kamoši takú sieť jedální, vlastne to, že Mangia, je to akože trošku také talianské a to bolo fakt výborné. Vlastne nakupuje sa to na váhu, takisto ako v Whole Foods a tam sa vynikajúco najedli, takže to tiež fakt doporučujeme, ale to teda asi je iba tuto v New Yorku. A takže toľko k zdravej strave na našich cestách, aj keď Levimu naozaj najviac chutí momentálne hranolky, pizza, cestoviny, bohužiaľ veci, ktoré proste doma moc nejedávame, ale tak dobre, sme na dovolenke, tak pár dní to nejako prežijeme. Predsa len už nie je úplne najmenší, takže nech proste ochutnáva od nás a aj tak stále vyhráva mliečko, takže... A čo nás ešte čaká? Ešte nás čakajú nejaké 3/4 a zo pár pamiatok, alebo budov, alebo atrakcie, alebo ako by som to nazvala. Uvidíme, ako to stihneme. Malo by sa už vyčasiť. Dúfam veľmi, lebo potrebujeme aj nejaké outfity natočiť. Dobré ráno, my sme sa dneska prebudili do slnečného New Yorku a konečne sa ním môžeme poriadne prejsť a na sa tú atmosféru, ktorá tu je. Je to úplne nádherné, proste včera sme boli pri tomto memoriáli 11. septembra a dnes to tu vyzerá teda úplne inak. Takže wow, nádhera, úplne nádherné mesto. A dneska nás čakajú veci, neviem ako to mám nazvať, ktoré sme včera nestihli. A vlastne jednou z nich je teraz výhľad na Slobody, ktorý včera nebolo vôbec vidieť, takže ideme tam a potom Brooklynský most a uvidíme, čo ďalej. Kamoši, my sme absolútne netušili, že tie mosty sú tu vlastne dva. Jeden je Brooklyn Bridge, jeden je Manhattan Bridge. Ten, ktorý všetci poznáme z tých obrázkov, ako medzi putovaním vykúka vlastne most,
je Manhattan Bridge. A ten, po ktorom sa teraz prechádzame, je Brooklyn Bridge, z ktorého som teda ja odpadla, lebo vyzerá nádherne. Ale boli sme chvíľku zmetení, že vlastne po ktorom sa naspäť vlastne do mesta máme prejsť. Je to tu úžasné, úplne ako z filmu. Čo hovoríš, láska? Súhlasím s tebou a je mi teplo. Hej, Levisky teraz takto musí spal v kočiku, keď sa naobedovali, takže uvidíme, koľko bude spať. Cesta cez most by nám mala trvať okolo 50 minút, takže ideme na to. Levi, mal si už niekedy krajší výhľad na obed? Na mne nie. Ak sa nám podarilo nájsť nejaké detské ihrisko, tak sme neváhali a navštívili sme ho a toto konkrétne bolo v Chinatowne, cestou do Little Italy a cestou k mojej hlavnej zastávke tohto dňa a to bol Old Trafford Hof. Ja som tak dlho túžila po takejto fotke a konečne ju mám. No a takto vyzerali naše presuny metrom, kde sme sa snažili ho zabaviť ako sa dalo. A to bol náš tretí deň v New Yorku. Dobré ráno, ďalšie ráno. My sme akurát začali našu trasu, dajme tomu do posledného dňa, pretože zajtra sa musíme odupitovať a večer ideme na letisko. A začali sme dnešný deň trasou po High Line, čo je vlastne takýto vyvýšený chodník cez Chelsea v New Yorku a výhľady sú tu neskutočné. Takže sa ideme prejsť, leží spinka a vlastne potom budeme pokračovať apartmánom Kelly Bradshaw a budovou, kde bývali priatelia. A nakúpiť ešte. A nakúpiť toho. Áno, minule sme ich išli omrknúť, nie že sme popozerali, pokupovali, ale dnes je až ten deň dedikovaný práve na toto. Takže uvidíme, ako nám bude plieskať peňaženka. Trasu sme začali tu na tomto mieste, ináč celkom ťažko sa to hľadalo, takže skúsi si to nejako lepšie pozrieť. Google Mapy v tomto prípade úplne nespolupracovali a vlastne tá trasa končí až dole v Chelsea. Dozvedeli sme sa, že táto High Line je vlastne bývalá železničná trať, ktorá prevážala meso do Milton distriktu a vlastne obyvatelia tejto štvrte sa rozhodli, že ju chcú zachovať, keď vlastne prestala fungovať a vytvorili tu takýto úžasný nadzemný park. Je to neskutočné, ako vedia tieto verejné priestory proste udržiavať pre verejnosť. Bola tu nádherná fakt prechádzka, úplne kľud v takomto rušnom meste a tie výhľady boli fakt krásne. Plánovala som sa ozvať až nákupov, lebo to asi všetkých zaujíma, aspoň teda nás, keď sme išli do Ameriky. Ale toto, kde sme sa ocitli, keď sme vystúpili z tej High Line, tak je neskutočné. Najkrajší čas v New Yorku. Fakt, že brutálne toto vyzerá úplne, všetci vyzerajú, že majú peniaze, krásne obchody, krásne budovy. No, akože wow, nádhera. No a cestou na kávu sme si pozreli ešte tieto dve ikonické miesta, od ktorých nemôže chýbať fotka. My sme akurát dopapali Leon's Bagels, kde sme skoro nechali všetky nervy. Sa smiali, že super, keď sa dieťa akože predvádza a rozšľuje, ale radšej nech sa predvádza a rozšľuje v New Yorku. Takže akože áno, na jednej strane, na druhej strane sme tam skoro spolubávali obidvaja, pretože Levi začína mať niekedy svoje maniere a chcel sa tam plesknúť o zem, tak to u nás akože neprejde. Takže aj takéto sú dni v New Yorku, alebo v Amerike, alebo na cestách, nie len krásne a slnečné, ale zvládli sme to. Aj Levi nakoniec pochopil, že tudy cesta nevede, dal si tiež bagel, dal si pomarančový džusík a bolo všetko opäť v normále. A Leon's Bagels ináč odporúčame. Myslela som si, že to bude iba taký nejaký instagramový hype, ako niektoré veci bývajú, ale bolo to fakt super. Takže sme si pochutili, to bol náš obed a teraz pokračujeme do toho.
Ďalší instagramový spot na kávičku. Káva tu bola naozaj výborná, my sme si zobrali ľadové latte so sebou a zamierili sme do Soha, kde sme sa chystali hlavne do Aalov a pozerať ešte nejaké iné obchody. Ja som si v Aaloch chcela naozaj niečo kúpiť a doniesť si domov, lenže všetko mi bolo totálne veľké, dlhé a najprv som bola fakt sklamaná, pokiaľ som nezistila, že ich 7-8-minové legíny mi budú sedieť ako rýd na šerbel a chvála Bohu som odchádzala s taškou. Tak my už máme po nákupu konečne, len sa pospinkal. My sme si pozreli hlavne Aalo, ktoré sme chceli, ktoré ja som tak chcela veľmi. Aj tu áno, je to už proste instagramová nejaká senzácia a nám tu všetci, ale tak som chcela vedieť, že či to je nejaký iba hype, ale tie materiály boli fakt slované. Mám teda veci aj z Lulu a Mon, ale tiež nejak tak si boli proste vibeom viacej. Takže som si niečo nové kúpila. Ale by sa potom akurát zobudil, takže sme ho netýrali nejak tým nakupovaním. A teraz sa Danko vrátil z Targetu, bol tu Leoníčka, ktorej lebo sme mali úplne tu na sladké a ideme konečne domov. Dnes nás čaká posledný deň v New Yorku a nás ešte čaká vyhliadka a Central Park, ale už si dáme taký chill deň, pretože sme nachodili toho naozaj veľa. A akurát sme doupratovali izbu, pobalili všetky veci, ani neverím, že sme to nejako dali, akurát nevieme ešte, ako sa dostane na letisko, lebo toho máme naozaj milión. A New York sa s nami učí s takýmto krásnym počasím. Tento výhľad nám bude naozaj chýbať. Zvykli sme si belbúzať sa do neho každé ráno a bolo to krásne a sme za to neskutočne vďační. A bude nám to tu fakt chýbať, že chlapci? Tešíme sa už ale domov. Kývaj domov. Levi nám tento posledný deň nie ani zaspať ani v kočiku, ani v nosiči, takže sme sa museli nejakým spôsobom prispôsobiť situácii a zabiť trošku čas, kým sme sa presunuli na túto úžasnú a dokonalú vyhliadku do Summit One Vanderbilt, ktorú fakt odporúčame, bolo to tam trošku ako z nejakej futuristickej doby a tie výhľady z každej miestnosti boli naozaj dokonalé. My sme si lístky kupovali iba deň dopredu cez web a vlastne mali sme objednaný čas, na ktorý sme mali prísť, no keďže sme mali trošku komplikácie s tým spánkom, tak sme prišli skôr a vôbec to neprekážalo. V cene lístku máte zahrnuté 3 poschodia, z čoho na jednom sa nachádza zrkadlová miestnosť, na druhom je takáto miestnosť s nafukovacími balónmi, ktorá sa Levimu naozaj páčila a na 3. poschodí je potom obchod, kde si môžete kúpiť aj nejaké fotky, ktoré vám tam oni vytvoria. Bol to naozaj krásny zážitok a Levi sa absolútne nebal, z čoho sme boli totálne nadšení. Sem sme sa vrátili ešte raz sa nabúchať, bolo to fakt výborné. Dnes sme opäť zavítali do Central Parku rozlúčiť sa tuto s New Yorkom, mohli sme trošku počilovať. A videli sme tu jedno detské ihrisko, ktoré je fakt krásne, obrovské rozlohou a deti sa tu úplne šantia. Je tu aj pieskovisko, nejaké vodné prvky, hojdačky, šmíkačky, takže fakt super, nádherné. Neviem, čo hovoríte na toto auto, ale reálne tu tieto cybertrucky jazdia po meste a je to podľa mňa hrozné. My už čakáme na metro na letisko, pretože sme škrlali a nejde v taxikon. Teraz sa to takto so všetkými kuframi. Ušetríme 130 eur a ideme tu dopotený metrom. To je ešte zábava. No. Hodina metrom nás čaká a ale je to, že to zvládneme. je to rovnako dlhá cesta, ak tu sme v taxi. Áno, iba stojí $12 a nie 150. Hej. Levi, tu si mal spinkať 2 hodiny. Prečo tu kývaš ľuďom? Cestu domov sme nakoniec skoro celú prespali, aj keď to nebol taký dokonalý spánok, ako by ste si mohli myslieť, no šťastne sme pristáli a potom sme unavení
utekali domov si pospať znovu. No, tak my už sme naspäť z Ameriky. Už to budú, hádam, aj nejaké 2 týždne, ale ja som sa ešte nedostala k tomu dotočiť koniec tohto videa. Takže som si povedala, že dnes prišiel ten deň a zároveň vám ukážem, aké veci som si v Amerike kúpila. Danko si kúpil strašne veľa športového oblečenia. Levimu sme kúpili vlastne 3 teplakové súpravy, tie isté len v iných farbách a na rôzne vekové obdobia, lebo boli za výhodnú sumu, ale akože nejak sme sa tam úplne nerozšupli. Neboli tam ani úplne také výhodné nejaké veci, možno ceny, ako nám vlastne hovorili kamoši. Takže sme fakt potom kupovali iba to, čo sa nám zíde a nie nejako bezhlavo. A ja som mala vlastne vybraté tieto značky, ktoré som si aj kúpila, ktoré teda si neobjednávam, alebo sú možno nie úplne tu také dostupné. Začnem prvou vecou, čo je mikina z Yale. Je úplne krásna, ja som sa zamilovala do tej Yale univerzity. Ak ste pozerali môj minulý vlog, tak ste si mohli všimnúť to prostredie. Ak nie, bežte si ho pozrieť. A vlastne tá mikina bude slúžiť ako taká pripomienka, také úplne nemám a táto sa výborne hodila aj k takým rifom, ktoré som tam mala oblečené, takže som si donesla aj takúto nejakú spomienku. Ďalšou taštičkou je taštička zo Skims, ktorá sa mi už len sama o sebe páči. A teda ja som počula na Skims výborné recenzie a hlavne na teda ich nohavičky, ktoré sú že vraj úplne príjemné, čo môžem potvrdiť, lebo ich mám teraz na sebe ani necítim, že ich mám. A kúpila som si teda podprsenku s tým push-up efektom, pretože moje prsia po kojení proste nie to, čo to bývalo. Takže takúto úplne jednoduchú nude podprsenku s push-up efektom, ktorá mi fakt krásne sedí. Poradili mi tam veľkostne. Bola to teda úplne iná veľkosť, ako som zvyknutá, takže chvala Bohu. A vlastne poradili mi aj farbu. Ja som veľmi chcela ináč tú podprsenku s tými bradávkami, ale to mi bolo zakázané. Takže aspoň teda mám. Túto je fakt kvalitná, má pevné zapínanie. Veľmi a už sa teším, keď ju budem nosiť. A potom vlastne mali nohavičky v takom sete, že 3 za $39. Tak som si zobrala 3 kusy. Je to ten istý typ, len teda v inej farbe. Zobrala som si najmenšiu veľkosť. Sú to tanga a ukážem vám ich. Zobrala som si béžové, čierne a hnedé. Tak to vyzerajú. Úplne proste jednoduchý strih, pekný, ale ten materiál, ten je neskutočný. Sú fakt, že úplne také jemnúnke, tenúnke a úplne strečové. Fakt. Takže sú mega príjemné, akože naozaj, ja som odpadla z tých materiálov Skims. Nemala som tam až toľko času, pretože chalani ma čakali vonku. Ale chvála Bohu, lebo keby tam mám viac času, tak asi vykúpim celý obchod. Nečakala som, že budem taká nadšená z tých produktov. Potom tu mám ďalej nákup zo Sephory. A to som brala také v podstate veci, ktoré sú nejaké že virálne, alebo som ich chcela otestovať, lebo Sephora na Slovensku nie je, takže prvými sú tieto hviezdičky. Tie sú vlastne na výrážky a videla som ich u jednej českej youtuberky, takže som si povedala, že to úplne cute, že toho musím mať. A aj nám hovorila tá predavačka, že je to brutálne populárne v Amerike. A toto by malo byť nejaké balenie, vlastne, kde je k tomu aj taký nejaký pekný obal. Jej! No tak toto vyzerá. Aha, a to sú vlastne tie hviezdičky. Takže keď mám nejaký pupáčik, tak si to nalepím a idem tak von. Lebo tak sa to delá. Videla som, že s tým teda ľudia chodia von s polopenými hviezdičkami na tvári. Takže ak ma tak v Bratislave náhodou uvidíte, tak viete prečo, lebo to som si donesla z Ameriky. Hej. Potom tu mám tento virálny dezinfikátor. Danko sa mi smial, že proste na čo potrebujem dezinfekciu rúk, ale keď to takto krásne vyzerá. Nie, fakt. Vyzerá to krásne, malo by to hydratovať ruky, pekne to vonia, je to s nejakou ružovou vodou a je to super do kabelky, lebo je to také tenúnke a vlastne má to krásny rozprašovač. Vonia to fakt krásne, jak ten Victoria's Secret Mist. Wow, úžasné. Potom som si zobrala vlastne tento lesk na pery,
ktorý je vlastne taký vyživujúci balzam v odtieni, alebo teda v príchuti beige vanila. A strašne sa mi páčil, je to tam veľmi populárne, ja už som to videla teda tiež u viacero báb a myslela som si, že je to len nejaký taký zase boom, ale je to fakt príjemné, mám to teraz na perách, vyzerá to brutálne podľa mňa a naozaj to vyživuje, takže s týmto som že mega spokojná a je to proste aj také pekné, estetické aj na fotky, ale o to nejde, je to hlavne fakt, že účinné, pretože ja mám strašne suché pery, hlavne v zime a tento je úžasný. No a potom tieto dva produkty, ktoré som zháňala po celom New Yorku. Akože nešla som vyslovene, že potom, ale vždy, kde bola niekde Sephora, tak som sa išla pozrieť. A všade boli vlastne Rhode produkty od Hailey Bieber vypredané, pretože to tam vlastne spustili 4. septembra, my sme tam prišli 10. Všade to bolo fakt, že vypredané, ale potom som našla na Times Square zhodou okolností, čo som nečakala, lebo tam chodí strašne veľa ľudí, že tam vlastne budú mať doplnený tovar. A kúpila som si tu jej lícenku v odtieni Sleepy Girl a potom vlastne ten lip treatment v príchuti Salted Caramel. A ten vyzerá vlastne takto, ten je taký sivý. No, ten som ešte neskúšala, lebo som si ho chcela nechať na toto video ešte zabalený, aby sme si ho pozreli spolu. A takže dám vedieť potom, že aké to bolo. No, ďalšiu tašku, tu mám tašku z Aricie. Ariciu som poznala od tiež jednej českej youtuberky, inak som vôbec o nej nepočula. Ale je to vlastne značka, ktorú predávajú, myslím, že iba v Amerike, teda v Európe nie je, myslím. Neviem, či sa dá objednať, nezisťovala som to, ale majú vlastne také jednoduché basic kúsky, ktoré sú kvalitné materiálovo a pripomínajú možno tak cenovou kategóriou nejak Massimo Dutti. Takže ja som sa tam chcela ísť pozrieť a povedala som si, že doniesiem si proste nejakú jednu vec, že chcem mať také kvalitnejšie kúsky, chcem radšej investovať do toho, chcem, aby boli z dobrých materiálov a nie aby sa rozpadávali. Vďaka Zalandu sa mi to aj celkom darí. Ale chcela som aj niečo, čo bude proste moje, čo si vyberiem na svoju postavu, čo si tam vyskúšam a zažijem si proste ten pocit, že si to tam kúpujem. A bolo to tam ináč fakt super. Starali sa tam o nás brutálne, čo ste mohli už aj vlastne vidieť v tom vlogu. A nosili mi tam strašne veľa vecí, nech si vyskúšam a vlastne tieto nohavice mi našli pani predavačky, takže si mysleli, že to bude teda lepší fit pre mňa ako tie, čo som si vybrala ja a boli dokonalé. Sú to nohavice Program Pant. Boli teda drahšie, ako si obvykle kupujem. Sú vlastne dlhé, s vysokým pásom a na konci sú rozšírené. Takže krásne sedia ako uliaté, sú úplne že obtiahnuté a dole majú ten flér jemný. Vzadu majú váčky, sú teda také slušné, ale viem si ich predstaviť úplne v kľude aj s nejakými teniskami alebo oversize sakom. Veľmi sa mi páčila táto sivá, skúšala som si aj čierne, ale tie mi prišli také viac basic a vlastne tieto sivé sú také, ktoré vlastne nemám ani v šatníku a tá farba sa mi teraz na tú jeseň veľmi páči, takže brutálne nohavice, naozaj akože wow. No a posledným obchodom bolo Aloe a ja som vedela, že je to trošku aj nejak Instagramom vyhypené, ale aj tak som si povedala, že proste idem sa tam pozrieť. Mám veci od Lululemon a od Aloe nemám nič, takže som chcela vidieť, ako to vyzerá, ako mi sedia ich veci a teda chcela som si domov doniesť minimálne takúto virálnu podprsenku. A nakoniec som si kúpila presne tú podprsenku, takže takto je veľmi príjemná, z úžasného materiálu. Krásne mi sadla vlastne. Fakt, že ja teraz nepotrebujem úplne, že support na tie prsia, ale proste potrebujem, aby mi všetko pekne sedelo, takže tá podprsenka je výborná. A potom som si vlastne k tomu, chcela som v tej istej kvalite, v tom istom materiáli aj leginy, aby som mala taký set. A vlastne zobrala som si úplne jednoduché vlastne rovné legíny s vysokým pásom, majú taký proste príjemný stretch, trošku stiahnu a vlastne tá dĺžka je 7/8. Toto je ich názov, pretože ja mám 158 cm a keď som si tam najprv vyskúšala oblečenie, mne bolo všetko totálne dlhé
a jedna predavačka mi povedala, že vôbec nemajú vlastne na moju výšku veci. Potom mi to však ale nedalo a zašla som za inou a tá mi povedala, že mám si vyskúšať tieto 7-osminové, že by mi mohli vlastne sedieť a chvala Bohu. Takže som absolvovala celý cyklus všetkých legín, hádam, čo tam majú, a aby som našla tie, ktorí mi sedeli dobre. A veľkosť by som možno, že zniesla trošku menšiu, toto je XS, ale skúšala som si z niektorých legín aj XXS a bolo mi to lepšie. Takže ak budete náhodou objednávať, tak si pozrite dobre tie veľkosti, lebo naozaj pri každých legínach mi sedela trošku iná veľkosť, ale sú proste úplne jednoduché, tuto majú ten ich znak. A teda to bol môj nákup v Alou. Jedna vec, čo ma vlastne u nich sklamala, tak ja som veľmi chcela tú Alou tašku, ktorú vlastne dostanete za nákup na 150 eur alebo 150 $, teraz neviem. A my sme teda nakúpili na túto sumu a tašku nám nedali. Tak som sa teda akože opýtala, že prečo. A povedali, že od septembra to zrušili a už to nerozdávajú. Takže som bola dosť akože z toho sklamaná. Fakt ma to trápilo, ale nedalo mi to. Takže som si pozrela, že vlastne na internete, keď si objednáte nad určitú hodnotu, tak vám tá taška príde ako darček. Takže som si povedala, že to je znamenie, že mám si ešte niečo objednať a nechala som tam asi 2-3 veci, ktoré som chcela, nakoniec som si ich nezobrala, takže počkam si na Black Friday a potom si to objednám a budem mať už komplet aj s tou taškou. A možno vám ešte poviem, čo sa týka tej kvality, keďže mám aj Lululemon a viem to možno porovnať, tak príde mi to podobné. Viac sa mi páčil akoby vibe a celkovo ten štýl toho obchodu a tie veci tiež nejako tak proste pokombinované mi prišli krajšie, ako keď som išla do toho Lululemon, aj keď Lululemon má že úžasné veci, úžasné materiály, ale ten obchod proste nemal taký nádych. Vyzeralo to, keby prídem, že ja neviem, z drahého obchodu zrazu do Beršky. Hej, že ako bol tam cítiť ten rozdiel, takže sa mi proste lepšie nakupovalo v tom Alou a Lululemon si môžem objednať na Zalande. Takže to boli moje nákupy z Ameriky a ja sa na vás teším pri ďalšom videu.